Môžeme to priamo povedať, že to vyzerá ako Orient. Vyzerá to ako Turecko možno, alebo iné krajiny v Oriente. Je to moslimská oblasť v Srbsku, na hranici Srbska a Čiernej Hory a na hranici Kosova. Tu by som chcel zdôrazniť, že málo kto na Slovensku tuší, málo kto vie, že vlastne tým, že prišlo Srbsko o Kosovo, tak sa nezbavilo svojich vnútorných problémov, veľkých etnických, potenciálnych, pretože na hranici Kosova a Srbska je jedno údolie, Preševské údolie, to je inde ako tento Sandžak, kde žijú Albánci, čo je výbušná oblasť. A druhá výbušná oblasť potenciálne pre Srbsko nebezpečná je tento Sandžak, kde žije 99% obyvateľov sú moslimovia, sú to vlastne islamizovaní Slovania, tak ako aj v Bosne začiat Osmanskej ríše. Vlastne ľudia z kresťanstva vlastne vtedy prešli na islám. Tu žije okolo 100 000 týchto ľudí. Takým správnym centrom tohto územia je mesto Nový Pazar. No a skutočne tam sú mešity. There's a lot of evidence that here in Novi Pazar there is no much nationalism like in other cities all across the Serbia. We have here biggest problems of our area here is, like I said, there is 90% of Muslims and there is 10% of Serbs, of other religions. And we have problem that the government, our government from Serbia, she is giving too much, for example, in our police station, about 80% that are working there, they are Serbs and 20% are Muslims. We have problem with that. That it's not true that Muslims don't know to, don't have college for policemen. They have, but they are waiting and they don't have job of policemen, and that is some kind of discrimination, as maybe you've heard, that we are now trying to make the something to be like it should be. If there is 90% of Muslims, why shouldn't 90% of Muslims work in the police station or in the judgment? V minulosti som o tomto území písal viac článkov. Jeden sa týkal toho, že pred 5 rokmi tam robili špeciálne srbské policajné jednotky akciu Raziu, kde hľadali údajné zbrania a výcvikové tábory vahabistov. Vahabizmus je taká radikálna vetva islamu, ktorá k nám prišla do Európy zo Saudskej Arábie a žiaľ aj prostredníctvom rôznych humanitárnych organizácií, ktoré tu prišli po vojnách na Balkáne v rámci charity opravovať školy alebo tak tu stavali mešity. Vahabisti sa vyznačujú vizuálne tým, že nosia dlhé brady, trošku sa už tomu začínaš podobať, a nosia krátke nohavice, ale to len vizuálny vnem. Každopádne je to proste radikálna vetva islamu, ktorá neuznáva tú balkánsku tradičnú umiernenú, a v podstate balkánsky moslimovia s tým majú veľký problém. Čiže vtedy som sa venoval tomuto Sandžaku územiu. Už vtedy som si všimol, že tam je spleť uličiek plných rôznych maličkých mesiarov, kaviarní, čajovní. Človek sa tam veľmi dobre cíti, ale samozrejme, keď si predstaví, že čo asi tým ľuďom rozprávajú možno v mešitách alebo v tých školách, tak už je to menej príjemný zážitok. A teraz, keď sme tam boli, tak sme navštívili vlastne prezidentského kandidáta Muftiho Zukorliča, ktorý bol jedným z 12 kandidátov. Napokon, čo viem, tak získal 1,1% hlasov v srbských voľbách, ale človek, ktorý, však to je vidno aj v tomto videu, veľmi jasne a sebavedomo vystupoval, chcel osloviť všetkých Srbov, čo určite v radoch, myslím si, väčšinového srbského národa, ktorí sú orientovaní ortodoxne, pravoslavne, mohlo vzbudiť minimálne obavy, ak nie strach, pretože zrazu videli človeka v čiernom kaftane, a ktorým rozpráva niečo o zmierení Srbov s Bosniakmi a o zmierení Srbov s Dalmácami, ktorý chce do Srbska, keby bol víťazom tých volieb, tak by chcel priviesť investície z moslimského sveta. V prvom plánu moja kandidatúra je neobičná za srpski narod. Moj odgovor je da je Srbija izgubila obične šanse da se spasi, da su i ostale samo neobične. I ja sam u stvari ta neobična šansa. Ja razumijem srpski narod da on, ako bi glasao mene, da to doživljava kao izvesni rizik. Ali sve ono što nude drugi kandidati, to je već probano, to je već bilo. Drugo, ja sam poručio srpskom narodu da on kroz historiju je poznat da voli rizikovati. Ja sam rekao, rizikovali ste kada ste se potukli sa Turcima prije 600 godina na Kosovu i izgubili ste taj rat.
Rizikovali ste prije 13 godina kad ste se potukli sa NATO paktom i izgubili ste rat. Rekao sam, ajde rizikujte sa mnom i pobijedit ćete. Jednoducho je to etnicky pestré územie, to Srbsko, aj po strate Kosova, aj po oddelení sa Čiernej hory, je to mimoriadne. Na severe máme Vojvodinu, kde žijú aj naši ľudia, Slováci, Maďari, tu žijú moslimovia, dole žijú Albánci. Ten Balkán je neuveriteľne pestrý. Novi Pazar is in Serbia the first town by the young, by the youngers. The most little, how can I explain? Young people are in the Novi Pazar there are more young people than any other city in Serbia. The youngest population. Yes, the youngest population is here in Novi Pazar. That's the word I was looking for. What is your profession? I don't have any profession because I'm studying. I'm fourth year here in Medresa Gazi Sabek. That is school that it is Islamic school. And you heard now is going to start to pray, so that would be that. You are going to pray? Yes, I'm going to pray. Okay, thank you. It was nice to meet you, Amar Mudrizov. Thank you, Amar. Nice to meet you. Nice to meet you. أشهد أن لا إله إلا الله